Ahojte, dnes je veľkonočný pondelok a my sme sa vybrali na výlet do Malých Karpát a našim cieľom bolo nájsť ušiaky obrovské. V našom okolí na tieto huby ako si nemáme šťastie, no ale podelil sa s nami o lokalitku náš kamarát. Takže Igorko, ďakujem, je toto naozaj parádne. No a naozaj si to tu užívame, pretože tých ušiakov je tu naozaj požehnanie. Sú tu parádne skupinky. Je to listnatý les, väčšinou sú tu duby, lipy, hraby, ale trochu ďalej rástli aj pri bukoch. No a chcem sa s vami podeliť o tú krásu. V takých skupinkách tu rastú. To je jedna taká skupinka. No a niektoré tie ušiaky sú naozaj obrovské. A podobne ako to bolo pri tých ušiakoch zväzkovitých, takisto radi rastú pri popadaných kmeňoch a konároch, pri rozkladajúcej sa drevnej hmote. A tuto kúsok ďalej. Tam sú úplne parádne. Nádhera. Tak sa z toho dnes veľmi tešíme. Krásny les.